Plánujete si dovolenku na rok 2026? Tak toto video si pozrite skôr, než niekam pošlete svoje peniaze. Miesta, ktoré boli pred rokom symbolom luxusu, sa dnes zmenia na nebezpečné pasce. Od raketových útokov v Dubaji cez únosy v Mexiku až po digitálne väzenie v Číne. Dnes vám ukážem čiernu listinu destinácií, ktorých sa v roku 2026 radšej vyhnite, ak si nechcete namiesto zážitkov priniesť traumu alebo prázdny bankový účet. A verte mi, pri tej najhoršej krajine v Európe budete poriadne prekvapení. Začneme hneď z ostra. Prvé miesto na tomto zozname vyhráva Dubaj. Miesto, ktoré ti každý druhý človek na internete predáva ako absolútny raj. Nula daní, luxus, bezpečie, proste dokonalý život. Lenže realita v roku 2026 je trochu iná. Blízky východ je momentálne jeden z najnapätejších regiónov na svete. Konflikty medzi Iránom a Izraelom sa neodohrávajú niekde ďaleko v púšti, ale majú reálny dopad na celý región. Začiatkom marca došlo k útokom, ktoré zasiahli aj civilné oblasti. Letiská, hotely, miesta, kde sa normálne pohybujú turisti. Vzdušný priestor sa uzavrel a tisícky turistov tu ostalo uviaznutých. Ak ste v Dubaji a zrazu prestanú lietať lietadla, máte big problém. Dubaj je najväčší priestupný úzol na svete a keď sa zastaví prevádzka, milióny ľudí je v pasci. Takže ak sa teraz pýtate, čo s tým Dubajom, Dubaj je určite fascinujúce miesto. Má najvyššiu budovu sveta, policajné Bugatti a lyžiarsky svah v nákupnom centre. Ale úprimne si musíte odpovedať, či je to bezpečné miesto pre vaše peniaze alebo život v čase globálneho napätia. Určite nie. Na druhom mieste našej čiernej listiny sú krajiny, ktoré v roku 2026 definuje jediná vec. Aktívny vojenský konflikt. Rusko sa kvôli vojne, ktorú rozpútalo, prepadlo na samotné dno svetového indexu mieru. Bývalí dôstojníci CIA varujú, že pre Američanov a Európanov je to momentálne jedno z najnebezpečnejších miest na svete. Hrozí vám tam, že vás svojvoľne zatknú a uväznia na základe vymyslených obvinení, len aby vás režim mohol použiť ako politických rukojemníkov pri výmene väzňov. Aj keď sú miesta ako Petrohrad historicky nádherné, v roku 2026 je to pre turistov hazard so slobodou. A potom je tu samozrejme aj Ukrajina, hoci sa tam rozmohol bizarný trend temného turizmu, zdroje hovoria jasne. V roku 2026 nie je čas na dovolenku v krajine, ktorá je pod neustálými útokmi dronov a rakiet. Sirény a útoky do krytov sú tam súčasťou každodenného života. A kým sa konflikt nevyrieši, krajina zostáva pre bežného cestovateľa uzavretou kapitolou. Tretie miesto v našom rebríčku no-go vyhrávajú krajiny Afriky a Ázie. Tieto krajiny odporúčam len pre skúsených cestovateľov, pretože tu ťa realita prefliaska skôr, než si stihneš vybaliť kufor. Môžeš byť v krajine doslova 5 minút a už pri tebe stojí policaj, ktorý na teba kričí, že porušuješ zákon. Napríklad preto, že si niečo natáčaš. Celé je to len trápne divadlo, kde dôstojník hrá nahnevaného, ale v skutočnosti chce len úplatok. Ak odmietneš prispieť, okamžite sa začne vyhrážať väzením. V Tanzánii je to zase o byrokratickom zdieraní. Ak chceš len prejsť z jediného mesta do druhého, musíš si vybaviť špeciálne povolenia, ktoré stoja aj $100, len za to, že opustíš hranice mesta. K tomu si povinný platiť si celú siutu, sprievodcu, šoféra aj ochránku, čo v podstate vyzerá ako legálne výpalné. India je zase iný level psychického teroru, pokiaľ ide o tvoju peňaženku. Je tam v podstate nemožné dostať férovú cenu za taxík alebo iné služby. Miestni ťa vnímajú ako hlúpeho a naivného turistu, ktorého treba ošklbať. Bez myhnutia oka ti zahlásia cenu, ktorá je 20 krát vyššia než realita. A to najhoršie, aj keď vieš, aká je správna cena a ponúkneš im trojnásobok, niekedy ťa proste nevezmú z princípu. Radšej budú čakať na ďalšieho blbého turistu, z ktorého vytiahnú ešte viac. Tento neustály pocit, že si obeťou klamstva, ti dokáže zrujnovať celú náladu z cestovania. A čo teda tá vysnená Čína?
Čína je pre cestovateľov digitálnou nočnou morou. Tvoj smartfón je tam v podstate nepoužiteľná tehla, ak nemáš nainštalované ich špecifické aplikácie, pretože globálny internet je za veľkým firewallom odrezaný. Bývalí agenti CIA to hovoria na rovinu. Do Číny si nikdy neber svoju reálnu elektroniku. Musíš si kúpiť dummy telefón a notebook, teda lacné kusy, ktoré po ceste proste vyhodíš. Majú tam totižto technológie, ktoré ti dokážu vysať dáta z mobilu, kým okolo teba len niekto prejde na ulici. A potom je tu platenie. Čína je takmer bezhotovostná, ale všetko ide cez Alipay. Ak ti teda jedna aplikácia zlyhá, čo sa stáva pri zahraničných kartách bežne, si v pasci. Stane sa ti, že sedíš v taxíku, ponáhľaš sa na vlak, tvoja VPN-ka práve nejde a Alipay štrajkuje. Šofér ti nevezme hotovosť a americké doláre či eurá sú mu na nič. Si v situácii, kedy sa nemôžeš pohnúť, nemôžeš zaplatiť a ani sa nikoho nespýtaš na cestu, lebo jazyková bariéra je tam brutálna a bez funkčného prekladača si stratený. Takže ak nie si pripravený na podplácanie dôstojníkov, preplácanie taxikárov a krádež osobných údajov, týmto trom miestam sa v roku 2026 určite vyhni. Presuňme sa spolu do Latinskej Ameriky. Vidíš tie nablískané fotky z Tulumu alebo Cancúnu a hovoríš si Mexiko. Mexiko to musí byť sen. A potom počuješ známych, ktorí tam boli a tvrdia, že sa im nič nestalo, tak je to asi v pohode, nie? No, možno by si mal počúvať človeka, ktorý v CIA trénoval agentov a odmietol tam ísť, aj keby mu ponúkli 10 miliónov dolárov. Bývalý dôstojník tajnej služby Jason Hanson hovorí jasne, do Mexika by nevzal svoju rodinu za žiadnu cenu. Pýtaš sa prečo? Lebo kým ty vidíš Margaritu na pláži, on vidí štatistiky a realitu, ktorú ti cestovka nepovie. A práve preto je Mexiko na 4. mieste, kam necestovať v roku 2026. V Mexiku nie je otázka toho, či sa ti niečo stane, ale kedy sa to stane. Problémom sú gangy a brutálne drogové kartely, ktoré ovládajú obrovské časti krajiny. Keď sa dostaneš do nesprávneho času na nesprávnom mieste, riskuješ veci, o ktorých sa ti ani nesníva. Musíš si uvedomiť jednu vec. Ako cudzinec a hlavne ako človek zo západu máš v Mexiku terč na chrbte hneď v sekunde, ako vystúpiš z lietadla. Si chodiaca peňaženka, únosy, lúpeže a vydieranie sú tu na dennom poriadku. Aj keď si povieš, že pôjdeš do drahého rezortu, stále si v krajine, kde je korupcia a zločin prerastený až do základov. Je to smutné, lebo Mexiko je nádherné, ale v roku 2026 je to bezpečnostná nočná mora, ktorú tajné služby radia jednoducho vynechať. A nakoniec tu máme 5. a posledné miesto, krajinu, ktorú by ste určite nečakali a nachádza sa priamo v Európe. Ešte predtým, ako vám ju prezradím a toto video vás baví, podporte moju tvorbu lajkom a odberom. Budem vám za to vďačný a pomôžete tomuto kanálu naďalej rásť. Najhoršia krajina v rámci Európy. Internetové rebríčky opakovane označujú za najhoršiu krajinu Európy Moldavsko. Dôvodom je korupcia, rozpadajúca sa infraštruktúra po páde Sovietskeho zväzu a fakt, že tretina populácie krajinu opustila. Moldavsko bezprostredne susedí s Ukrajinou a prebiehajúci konflikt prináša do krajiny obrovský stres a v krajine nájdete veľa utečencov. Hoci v moldavských mestách vidieť vlajky Európskej únie ako symbol nádeje, krajina zatiaľ nie je členom Európskej únie a bojuje o uznanie. To znamená, že tam neplatia rovnaké bezpečnostné a ekonomické záruky ako v susednom Rumunsku či na Slovensku. Zaujímavosťou však je, že cestovatelia, ktorí do Moldavska reálne išli, tam našli neuveriteľnú pohostinnosť a dobrodružstvo, aké v iných krajinách západnej Európy nezažijete. Takže niekedy je to, čo internet nazýva najhorším, v skutočnosti tým najautentickejším zážitkom.
Po všetkom, čo sme si dnes prešli, jedna vec je jasná. Cestovanie nie je vždy ružové. Niektoré krajiny ti dajú pocítiť realitu okamžite. Zákony, byrokraciu, miestne triky. Všetko, čo ti vie poriadne znepríjemniť život na cestách. Ale práve to robí cestovanie nezabudnutelným. Nie sú to len fotky na Instagrame, je to skúsenosť, ktorá ťa naučí byť rýchly, bystrý a pripravený na čokoľvek. Takže otázka nie je kam ísť, ale si pripravený? Ak si pripravený, každá výzva sa stane dobrodružstvom. A ak nie, možno je lepšie začať s miestami, kde nemusíš podplácať policajtov a báť sa, že prídeš o hlavu. Ďakujem, že ste vydržali pozerať toto video až do konca. Napíš mi do komentára, do ktorej krajiny by si v roku 2026 určite nevycestoval a prečo. Sleduj môj kanál Vycestuj, aby ti neunikli ďalšie zaujímavé videá zo sveta.